Vás všetkých chce srdečne pozvať po skončení tohto programu už po tretíkrát k ním domov na malé barbecue, opekačku. Takže Marika, čo chceš zaželať svojim krajanom, v podstate už krajanom? Mnohaja i bláhaja lita. Na mnohaja i bláhaja lita a spívajte, dievčatá. Marika, za to, že sme ti zahrali, by si nás mala poboskať. Aspoň jednou pusou, Marika. Jednou pusou. A nielen mňa, ale najprv basistu, najkrajšieho. No, opatrne, Martin. Cymbalistu, samozrejme. No, milé dámy, panové, náš program sa blíži ku konciu. Zažívame neuveriteľne krásne obdobie. Od septembra, odkoli sme vydali ten náš posledný album 2 dub, kde prídeme, vse je povno, vse nás ľudia prijímajú, ale kde sa nám hrať najlepšie? Tu, na Vrchodí a zvlášť v okresi medzi Labirci. Tu sme jak doma. Ďakujeme vám za ten pocit, je to super. Dáme sa mi nakoniec ešte jednu kapurkovú. Inakšie znáte, jak ja im rodákom z obce Krásna Lúka, obec špecifická tým, že nižný konec plynulé rozprávia po francúzsky, ale už vršný konec smerom na Šambron, Bajrivci, plynulé ovládať angličtinu, takže na tam chodžu. Nedávno im tam bol na veľkodný ponedíľok. Jak dneska pamiatam, dvoje moji najbližšie kamarátia, Janko i Pálko, opretého korčmu, 9,7 promile, debata. Janku, ja keď sa napiju, ša ničoho nebojú na tým šviti. A Janko mu varí, hej Pálku, ani vlastná žena. A Pálko mu varí, oj, tá taký pijaný je mi ešte nikto nebol. Takže to sme my chlopi, každopádne je to krásne. A oišla ja horí hrunom, posledňa pro vás, sprobujeme, všetko. Mo zahráme, mo zašpívaté, ideme. Oj, išla ja horí hrunom, hej! Nesla ja mu istý pity, nesla ja mu istý pity, što mi bude hovoriti, što mi bude hovoriti. Hej! Ne čuju! A majoran, zelenoj majoran. Hej! Povídajú, že sobí dôverám, Kebo dali ešte raz do vráty, radba! Snala po mňa, komu ručku dáty.
sa ženiť pri Vicovi primátéri, šamu srdce rozveseliť. Pri Vicovi primátéri, šamu srdce rozveseliť. Rozkošná, taká žuna rosla za hradoci, prekvítala v Jalozni. Rosla, prekvítala, červená lička, cibal solo. Ľubosevej, zatľakajte! Nebudu tu, vyjdu dalej, kačmarečko víka